koníka. Obím konička. Nohy na bok. Dobre. Sadkáme si. Ideme si laskať dozadu. Sa vrtí, že? Lebo má ovada niekde. Dobre, sadkáme si. Už sme hladkali, či nehladkali? Ešte nie. Jednu stranu pohladkáme, ťap, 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 ťap. Dole, ťahaj dole. Dohneme sa kúsok. Druhú stranu, ťap, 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 ťap. Dobre, a ideme sa rozdýchať. Nádych, ručky hore. Výdych, ručky dole. Nádych hore. Výdych dole. Nádych hore. Výdych dole. Ešte dvakrát. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Dobre. S maličkou schodíkom, ty zvládneš sama zosadnúť, daj mi bičík, chyť si oťaže do pravej ručky. Oťaže si chytíme do pravej ruky, do pravej. Ľavou rukou sa chytíme krku konia a zosadni na ľavú stranu. Alex. To nie je ľava, na druhú. Tak kývaj.